Po dlhej zime a upršaných jarných mesiacov sme sa konečne dočkali leta. Dni sú čoraz horúcejšie a nič nie je lepšie ako stráviť deň na kúpalisku. Ak plánujete stráviť najobľúbenejšie letné mesiace doma, mestské kúpalisko v Sobranciach bude skvelou voľbou. Kúpalisko disponuje príjemnou atmosférou a službami, ale aj športovými či detskými atrakciami. S našou kamerou sme sa pozreli, ako vrcholia prípravy na tohtoročnú letnú sezónu a na čo všetko sa môžete tešiť. Prípravu letného kúpaliska v Sobranciach sme započali minulý mesiac kosením celého areálu a kontrolou všetkých ostatných prvkov a hlavnej budovy. Dnes sme začali komplexnú prípravu čistením bazénov, prípravou technologického zariadenia a kompletným kosením a čistením areálu. V roku 2013 prešli bazény a technológia čistenia a úpravy vody kompletnou rekonštrukciou. Kúpalisko má jednu z najkvalitnejších a najmodernejších technológií čistenia s automatickou reguláciou a dávkovaním chémie na úpravu vody. Po skončení letnej sezóny v roku 2018 dostala nový šat aj budova, ktorá prešla kompletnou rekonštrukciou šatní, sprch a toaliet a taktiež aj výmenou okien a dverí. V areáli je dostupné aj Wi-Fi pripojenie. K výbave kúpaliska patrí samozrejme aj bufet, ihrisko na plážový volejbal, streetball a tenisový kurt. Pre deti sú pripravené preliezačky a hojdačky na detskom ihrisku. Samotné otváranie kúpaliska bude veľmi závislé od jednak od počasia, ale v tomto roku hlavne bude závislé od COVID automatu a od protipandemických opatrení. Kúpalisko bude otvorené len v čase, keď bude v našom okrese podľa covidového automatu vyhlásená farba žltá, oranžová a zelená. V prípade, že bude v okrese farba ružová a červená, kúpalisko bude z prevádzkových dôvodov zatvorené, lebo môžeme prijať účasť návštevníkov v ružovom 10 a v červenom 6 účastníkov, čo je vysoko nerentabilné. Kúpalisko bude otvorené denne v závislosti od počasia a vďaka svojim trom bazénom pre plavcov, neplavcov aj deti je ideálnym miestom na relax pre všetky vekové kategórie. Cenník vstupného zvýhodňuje držiteľov karty mesta Sobrance, ktoré majú vstupné len za polovicu. Kúpalisko tiež ponúka zvýhodnené permanentky na 10 alebo 20 vstupov, alebo celosezónne permanentky. Robíme všetko preto, aby sme pripravili vhodné podmienky pre našich návštevníkov a ostáva nám len tešiť sa, že bude priaznivé počasie a priaznivý COVID automat. Tešíme sa na návštevníkov nášho kúpaliska. Centrum voľného času v Sobranciach čiastočne obnovilo svoju činnosť od 1. júna, kedy okres Sobrance opäť prešiel do ružovej farby. Centrum zorganizovalo pre deti rôzne podujatia a postupne začalo aj s krúžkovou činnosťou. Obnovila sa činnosť Drobček klubu, taktiež záujmového útvaru Integráčik a tiež fitness klub. Medzi jednorazové podujatia, ktoré sme začali organizovať, patrilo podujatie k Medzinárodnému dňu detí. Bola to výstava fotografií z krásnych aktivít Centra voľného času pod názvom Spomienky. Túto výstavu sme nainštalovali pred budovu CVČ a detičky, ako aj mládež či široká verejnosť si ju mohli prísť pozrieť. Nakoľko sa nám potom zhoršili podmienky, poveternostné podmienky, museli sme výstavu preložiť do budovy Centra voľného času, do vestibulu, ale nič to neubralo vlastne na kvalite tohto podujatia. Centrum v spolupráci so Základnou školou Komenského 12 zorganizovalo pri príležitosti Medzinárodného dňa detí pre žiakov aj výstavu kníh. V najbližších dňoch pripravujeme jedno veľmi krásne podujatie a je to oceňovanie víťazov okresných kvôl predmetových olympiád. Samozrejme, že v tomto roku kvôli opatreniam nemôžeme toto podujatie zorganizovať u nás v Centre voľného času, ale rozhodli sme sa aj v spolupráci so školským úradom v Sobranciach oceniť týchto žiakov priamo na ich školách. Okrem týchto aktivít vypomáha centrum aj svojmu zriadovateľovi, mestu Sobrance, pri zabezpečovaní aktivít mesta. Napríklad pri roznášaní balíčkov pre seniorov, sťahovaní knižnice aj pri asistovanom sčítaní obyvateľov. Keďže sa nám už blíži čas letných prázdnin, tak my svoju energiu teraz v plnom prúde venujeme príprave letnej činnosti.
chceme vlastne podať pomocnú ruku zamestnaným rodičom, pretože tí každoročne riešia takú dilemu, kam s deťmi počas leta, keď oni sú v práci. My pre nich organizujeme každoročne letné denné tábory a nebude tomu inak ani v tomto roku. Jednotlivé turnusy táborov sú zamerané na rôzne činnosti, o čom svedčia aj ich názvy týchto turnusov. Svet na kolesách, Čítankovo, Spoznaj svoje mesto, Fauna a flóra, Malí pátrači a Z každého rožku trošku. Prvý turnus bude naplnený dopravnou výchovou hravou formou. Počas druhého turnusu sa deti môžu tešiť nielen na rôzne hry, dramatizácie a výtvarné spracovanie rozprávok, ale aj na čítankové kino a audiorozprávky. Počas tretieho turnusu budú deti spoznávať naše mesto a počas štvrtého sa zamerajú na prírodu a zvieratka vôkol nás. Piatý turnus bude plný pátrania, záhad a hlavolamov. A v poslednom turnuse čaká deti prekvapenie. Chcela by som z tohto miesta vyzvať rodičov, ktorí majú záujem prihlásiť deti do tábora, aby neváhali, urobili tak čím skôr, pretože kapacita je obmedzená a jednotlivé turnusy sa nám pomaličky zaplňajú. Vzhľadom na pandemickú situáciu čaká Centrum voľného času na aktuálne vyjadrenie ministerstva školstva v súvislosti s povinným testovaním detí v letných táboroch. Očakávame, že po našich reakciách a reakciách rodičov denné tábory budú z toho vyňaté a tu sa nebude požadovať žiadny test, ale bude stačiť čestné prehlásenie, tak ako to bolo po minulé roky. Súčasťou každého turnusu budú aj rôzne súťaže a hry, návšteva mestského kúpaliska či zaujímavé výlety. Centrum voľného času sa na deti veľmi teší a sľubuje, že počas letných táborov zažijú kopec nových zážitkov a získajú nové priateľstvá. Všetky informácie ohľadom týchto táborov nájdú rodičia na Facebook stránke Centra voľného času, ale aj na web stránke Centra voľného času.